Chlapec, ktorý patril moru. 19. kapitola. Dni sa krátia. Noci chladnú. Obloha tmavne, oťažievať nad našimi vyjavenými galgánskymi makovicami. A my sa vzdávame, pretože opäť prišla jeseň so zradným počasím a výbuchmi hnevu. Jednofarebnými lejakmi, starými filmami a zemiakovými lupienkami hneď po obede a nekonečnými partiami monopolov za neutíchajúceho bubnovania dažďových kvapiek. Zajtra je začiatok školského roka. Smutná udalosť. Luk a ja meníme pôsobisko, pretože stredná škola k nám naťahuje chápadlá. Budeme navštevovať všeobecnú školu vo Vilnievu. Zdá sa, že nemáme na výber, pretože takto to je a hotovo. Každé ráno a večer jazdíme žltým autobusom, ktorý šoféruje bývalý hippík menom Pollux s dobrým repertoárom rockovej hudby. Vilnievská stredná je bývalý protiatomový kryt, kde sa v stanovený čas zavrie 2000 študentov, aby nazbierali vedomosti a presúvali sa v stádach, keď začne zvoniť zvonec. Ja si na to asi zvyknem, ale Luk panikári. Vyplašene študuje rozvrh a mýli si učebne. Po chodbách kráča proti prúdu a sústavne naráža do ľudí. Ako mu len chýba jeho radiátor na konci jednotriedky a staré dobré okno s výhľadom na more, ktoré priťahuje jeho zrak. Tu na strednej je okien málo. Sú úzke a vidieť cez ne iba ďalšie pochmúrnosti. Luk, ktorého odchovala príroda a kolembal príboj, túto hromadu betónu, neónové svetlá a tlačenicu inštinktívne nenávidí. Je z toho zničený a zaviera sa do skrinky svojej zvislej rakvy, kde blaboce po vtánsky. Dostať ho von je celkom fuška. V kalendári odpočítava dni. Školský rok bude dlhý. Návrat do školy je zlý kšeft. Jeho najväčšou nevýhodou je nedostatok času. Pozornosť, ktorú môžem venovať mame, sa drasticky zredukovala. A príležitosti ubziknúť do zátoky ostalo žalostne málo. Pozdraviť leguána už môžeme iba v sobotu. Moja viera trpí. Teraz, keď sa opar zázraku rozplynul a rozum sa snaží získať prevahu, občas sa prichytím, že váham, či to bol ozajstný zázrak alebo len moja predstava. V podobnej chvíli stačí, ak pozriem na starého jaštera a moje pochybnosti sa rozplynú. Leguán má hypnotickú silu. Mám chuť dotknúť sa ho, aby som si ten pocit pripomenul. Pohľadím jeho geologický hrebeň, jeho opotrebovaný dračí chvost, jeho čierne pazúry, dychtiac po opätovnom mravčení v končekoch prstov, potom elektrizujúcom šteklení ako slabý prúd baterky. Jašter mi odpúšťa lajdáctvo a ďalej ma zásobuje čerstvými snami. Dovolí mi nahliadnúť do jagavých lagún polinéskej noci, do guľatých a šialených očí dravca, v ktorých som len úbohý, stratený červ. Zazriem ostrov, útes bičovaný vlnami, potom sa ponorím hlboko pod hladinu, odvážne preplávam cez nebezpečný spád vody a predo mnou sa otvoria ohromujúce podmorské výhľady. Toto sú moje nevysvetliteľné sny, čoraz častejšie zatopené oceánom. Čo ak sa ja začínam premieňať na morského muža? Je možné, že sa v mojej duši odráža leguánova nostalgická túžba po rodnom ostrove alebo ma len ovplyvňujú sny môjho kamaráta? Rozmýšľam, či je možné, že jeho nočné vízie presakujú do mojich predstáv. Pretože od začiatku školského roka naberá Lukovo snenie oceánske rozmery. Jeho plávanie je horúčkovité, jeho potulky vrtošivé. Na chrbte silnej manty prelietáva fungl ponad hory, podmorský hôr
a bojuje proti protiplazmatickým tvorom. Na ceste za Mihotavým mestom zachádza až do bezodných priepastí a raz za čas na konci sna zazrie v tekutej diaľave fialovú aureolu, vyžarujúcu z lámp vytúženej destinácie. Vtedy sa zdá to potulné mesto blízko. Ryby tancujú vo víre jeho nedávnych stôp, vlnami sa nesie vzdialujúci šum lastúr a Fung vie, že nie je ďaleko a čoskoro ho zazrie. Je to Lukov životný cieľ. Odkedy sme sa vrátili do školy, začal oveľa naliehavejšie pátrať po tajomnom mieste. Dokonca si myslím, že to je pre jeho duševné zdravie nevyhnutné. Snívanie bolo vždy Lukovým prirodzeným únikom. Možnosť, ako sa vyhnúť hrôzam reality. Ale nič, čo zažil predtým, sa nevyrovná každodenným trýznivým mukám vilnievskej strednej. V jeho očiach je škola presný opak toho, čo hľadá, desivý náprotivok veľkolepej podmorskej ríše. Obliekať si kožu morského muža sa stáva drogou, analgetikom, ktoré nevyhnutne potrebuje na každodenné prežitie a v čoraz väčších dávkach. Luk využije každú príležitosť, aby sa ulial zo školy. Namiesto do triedy zamierí do mesta a ja ho ako hlupák nasledujem. Našťastie ma starý otec poprosil, aby som za neho rozniesol poštu, čím zdôvodním svoju neprítomnosť a vyhnem sa pokarhaniu. Luk nezdieľa moje obavy, pretože keď svinia dostane list zo školy, hodí ho do odpadkového koša spolu s účtami, ktoré ani neotvoril. Oddávame sa mimoškolským husárským kúskom. Začíname v herni, ale Luk po chvíli inštinktívne zamierí k moru a onedlho skončíme v prístave zamiešaný do davu oslavujúcich námorníkov, rozlezených po okolitých uličkách, kde načúvame výkrikom v gréčtine či taliančine a bavíme sa na invektívach z Portugalska a Japonska. Na rohu Malteskej ulice sa nachádza Beluga, obchod s potápačským výstrojom. Luk kriví ksicht nad premrštenými cenami potápačských oblekov. Pre pozdvihnutie nálady odchádzame do dokov nasať opojnú vôňu jódu a čerstvého železa, motorového oleja, rýb a hviezdného obzoru. Potlkáme sa po mólach, sliedime v hangároch. Zo všetkého najviac obdivujeme lode. Stojíme na petníku s vrstvou guána pod nohami, odhadujeme tonáže zakotvených nákladných plavidiel a vyslovujeme ich exotické mená. Potom sa presunieme do starého prístaviska a kocháme sa návratom rybárskych lodí plných kreviet alebo krabov. Naklonený ponad ramená rybárov rozháňame v ligotavých hlbinách modrozelené húfy korušiek a mieňov. A z láskavé zhovievavosti hádžeme naspäť do vody morských čertov a inú háveť, ktorá požiera návnady ušľachtilejším šupinatým tvorom.